Jednu vec, ktorú nenávidím, je to, keď niekomu poviem, že milujem pizzu, on sa ťa spýta, že OK, a teraz otázka na telo, máš rád ananás na pici? A ja som taký, že ja mám rád na pici banán, inak to som jedol v Portugalsku, je to vynikajúce. Pizza Karla urobila pizzu s hranclami. To je revolutionary. Milujem túto pizzu, to je šunka, sír a hore sú hrancle, ale ne také žolbičkové, ale normálne hrancle. Pizza s hranclami je ten najlepší výmysel, ktorú kedy kto vymyslel, pretože ja si hranolky, keď neviem, že čo chcem na jedenie, tak si vždycky zadelím hrancle, alebo ti vždycky všetko zachránia. Toto je najlepšia vec, ako kedy vymysleli. Pizza s hranolkami. Jebe. Akože už keď toho budem mať dosť, tak máme 4 druhy syra. Lebo Pizza Karla má akciu, že 2+1 a kofola k tomu. Top. Idem jesť, čaute.